Takže ahoj, sme radi, že sme dostali tú príležitosť urobiť s tebou rozhovor. Začneme teda novoročnými predsavzatiami. Mnohí vidia 13-ku veľmi negatívne, numerológovia však tvrdia niečo iné. Čo na to hovoríš ty, aj pochváľ sa svojimi plánmi, očakávaniami alebo víziami v tomto roku? Tak v prvom rade ja musím do leta schudnúť 15 kg, aby som mohol chodiť na kúpaliska bez toho, aby som budil pohoršenie. A ináč 13-ku vidím pozitívne a čo sa týka môjho horoskopu, tak som si prečítal, že tento rok bude práve plodný a že sa bude kopec dobrých zmien, takže ja to vidím pozitívne tento rok a okrem schudnutia nemám žiadne iné plány predsavzatia. Čiže nejaký poprípade nesplnený sen? Nesplnený sen, tak ich je veľa, ale tak snáď si ich splním počase a nielen v tomto roku, lebo ich je toľko, že to nestihnem za rok. Ako na tom pracovať? Zatiaľ nijak, lebo som lenivý hrozne, ale ja sa dám dokopy a od marca na tom začnem pracovať. Určite by som chcel založiť rodinu, určite by som chcel mať kopec detí, aspoň 12-13, tak na tomto teraz pracujem. Teda nepracujem, ale začnem. A čo budúcnosť? Plánuješ sa venovať repu aj naďalej, alebo máš naplánované, respektíve lákať aj nejaký iný biznis? Tak chcel by som sa hudbe venovať čo najdlhšie. A nerozmýšľam zatiaľ nad tým, že by som robil niečo iné, nejaký iný biznis. Ja hlavne moc toho veľa neviem. Som rád, že viem písať, čítať, takže zatiaľ iba tá hudba a uvidíme dokedy. Tak ja už mám 30 rokov, takže moc dlho asi nebudem moc skákať po tých podiach. V jednom rozhovore si spomenul, že chcel by si nejakým spôsobom podporiť aj mladé talenty. Ako to vidíš, ako by si napríklad chceli pomôcť nové začínajúcich reperov napríklad? Tak rap moc nesledujem. Hlavne nesledujem to kvôli tomu, že to, čo sa ku mne dostáva, tak v 15 rokov alebo 16 väčšinou tí chlapci už rozprávajú o tom, aký sú super. A pokiaľ človek nestojí nohami na zemi, tak podľa mňa nemá nejakú budúcnosť a nemá zmysel nejak pomáhať. Ale určite by som chcel podporiť producentov. Konkrétne na novom albume, ktorý sme teraz vydali, to bol Farky z Nitry. Teraz som robil dokonca odtiaľ to z Michaloviec s jedným chlapcom, Norbert Ronin a Elmurdo Štiech, TZ a tak ďalej. Proste je veľa mladých producentov, ktorí si zaslúžia, aby o nich ľudia vedeli, lebo sú fakt šikovní. Príchuť ma čierny deň, ako bolí, keď sen sa ti rozplynie, viem. Tak mali sme, alebo keď sa bavíme o turné, tak sme mali okolo 20 zastavok a nemôžem povedať na žiadnu zastavku nič zlé, jedna tam bola taká horšia, takže možno, že by som skôr povedal, že jedna bola taká horšia, ostatné boli fakt super, vyzdvihol by som určite Krst v Bratislave, vyzdvihol by som možno Trnavu, ktorá bola fakt super. Nedávno si vydal album Kto to povedal? Ako tento album vnímajú ľudia? Alebo nejaké poprípadne známe osobnosti? Alebo ako sa im páči? Ako sa na to hlasí? Tak známe osobnosti neviem, pretože ja nepoznám nikoho, kto je známy, alebo nestretávam sa s nikým takým. Čo sa týka ľudí, tak hlavne my sme prešli na trošku úplne iný štýl. Takže veľa ľudí, ktorí ma počúvalo 4 roky dozadu, tak sa im to moc nepáči. Chceli by, aby sme ostali viacej v nejakom undergroundovom štýle, ale proste jednoducho my to cítime už ináč. Chceme ísť trošku inou cestou a vidíme, že sa to vypláca, lebo fakt máme plné koncerty a tých ľudí to baví. Takže ohlasy sú také, že od týchto ľudí sú nemoc pozitívne, ale ja furt hovorím, že 100 ľudí odišlo a 1000 došlo, takže podľa toho sa riadím. Čo teraz sa nejaké nové videoklipy k tvojim klipom terajším? O čom budú klipať? Chceli sme robiť k albumu ešte 2 klipy, ale tým, že počasie aké je a my potrebujeme na to hlavne teplo a takúto atmosféru trošku leta, takže neviem, či sa bude niečo točiť teraz. Určite aspoň teda jeden by sme chceli, keď sa oteplí. Ale chystáme nejaký nový projekt Slipo, Hajtkovič a Kali a tam by sme chceli urobiť minimálne 2 klipy, ktoré by sa dali robiť už teraz, takže musíme nahrať tento album a na to budú určite klipy nejaké. A vraj pripravuješ aj album s Petrom Pánom. Môžeme očakávať aj nejaké iné zaujímavé spolupráce s rapermi z českej alebo slovenskej scény. Tak s Petrom Pánom sme sa dohodli, že urobíme ďalší album spoločne, takže on všetky produkcie. Ja vlastne budem na každej hudbe a chceli by sme ho tentokrát spraviť tak, že
chceme pozvať čo najviac hostí do toho, tým, že posledný album bol taký, že tam naozaj bolo tuším dvaja alebo traja hostia iba, tak to urobiť, aby to bolo naozaj aj na spolupráce bohaté. Tak budeme oslovať ľudí, nepoviem zatiaľ koho, lebo sám ešte neviem koho oslovím a hlavne ne každý to určite bude chcieť dať. Tak chceme to určite urobiť pestre na spolupráce. Takže na internete som postrehla fotku a s Potnesekom. Išlo iba také náhodné stretnutie, alebo máte nejakú spolupráciu? Išlo také náhodné, nenáhodné stretnutie. My sme vystupovali v jednom meste, v dvoch rozličných kluboch a došiel kúk na našu akciu po akcii a sme sa iba rozprávali, či bude neplánovali sme spoluprácu. Mm-hmm. Ale nevylučujem, že ho neoslovíme, no to či dá, to už je vo hviezdach. Kedy si si dal svoje prvé tetovanie a čo pre teba znamenajú tetovanie na svojom tele? Prvé tetovanie som si dal pred 8 rokmi a neľutujem to. Ale je to už taká komunistická kérka, ale pravá ruka, teda ľavá ruka, tam je všetko o hudbe. Pravá ruka sú také maorské znaky, to pre mňa neznamená nič, len sa mi to páči. A ináč každá má nejaký význam pre mňa. No, je toho tak veľa, že asi nemáme čas na to, aby som každú jednu rozpýtal. Čiže najviac inšpiruje tvorbe textov, užívaš fantáziu, alebo podľa skutočného. Tak väčšinou je to zo života, sú to nejaké vnútorné pocity, názory, alebo niečo, čo sa udialo okolo mňa. Sem tam nejaká fantázia, ale tak to veľmi málo. Väčšinou život, no. Rap pre mňa znamená momentálne, tak je to môj život. Takže všetko. V ktorých mestách ťa môžu tvoji fanúšikovia vidieť? Počkaj. Takže sme v Trenčíne, na čo sa teším, pretože tam máme strašne veľa fanúšikov, ešte sme tam nehrali. Určite Banská Bystrica, Ministri, Brezno a tak ďalej. Väčšinou sú to všetko asi taký stred, ne? A západ, na východ už moc asi nepôjdeme, pretože sme tu boli veľa na tej túr, ktorá bola minulý rok. Takže je kopec miest, no neviem to takto z hlavy, všetko sú tam všelijaké dedinky a také miestne pohostinstva, ale toto sú asi také top zastávky, no Trenčín, Banská Bystrica, Brezno, fakt to neviem, ja sa väčšinou dozviem 5 dní dopredu, že kde hrám cez víkend. Takže máš veľmi nabitý program, stíhaš chuť mať dovolenku? No cez leto, počkaj, ja mám ešte robotu, ja chodím cez týždeň do roboty, v ktorej nedám výpoveď nikdy v živote, pretože proste baví ma robota, ale nebaví ma robota, ale proste chcem robiť. A dovolenku, minulý rok som bol 14 dní mimo, či aj tento rok sa podarí, neviem. Ako určite by som chcel, ale či pôjdem, netuším. Takže kde pracujem v jednej nemenovanej automobilke, každé ráno idem do Monterok, do Baganji a robím tam také divné veci s autom. Ne akože divné, že ako sexuálne, ale no. A kde ako najradšej relaxuješ, najčastejšie? No určite doma v posteli a pri rozprávkach, lebo proste aj keď mám rokov, koľko mám, ale rozprávky sú najviac. Máš nejaké aktivity, ktoré počas roka nerobíš napríklad? Čo nerobím? Mm-hmm. Nerobím strašne veľa veci. Ja chodím do roboty, po robote, keď tak si idem zacvičiť a spím. No, alebo píšem teda texty, alebo sa chodí nahrávať, keď sa robí album. Víkendy koncertujeme, takže ja nerobím strašne veľa veci. Čo ty a moda? Ako dôležitý je pre teba auto? Tak pre mňa je moc dôležitý, pretože ja si myslím, že tak, jak sa človek oblieka, tak je to jeho vizitka. V prvom rade nech sú tie veci čisté, nech voňajú a potom nech to trošku vyzerá. Ale akože neodsudzujem ľudí, keď to nevedia zladiť. A sleduješ modné trendy, najnovšie vychytávky? Vôbec. Nemám na to čas. Ja vôbec neviem, čo ide, ja sa oblekám, čo sa páči mne.
a čo si myslím, že vyzerá v pohodičke na mne. Ale akože, že by som sledoval nejaké modné prehľadky a tak, tak to ne. Čo sa mi najviac nepáči na dnešnej mode? Nikdy sa mi nepáčili strevice, lakované topánky na chlapovi. A nepáčia sa mi... A než nepáčia, tak to je iba môj osobný vkus. Jednoducho nemám rád obleky, saka, pukové nohavice a košely, kravaty, motýliky a traky nemám rád. Ja neviem, či je to dnešná moda, ale tieto veci proste nemám rád, lebo proste som tučný a ja v tom vyzerám zle, tak preto to nemám rád. A koľko si ochopný vás tvoje oblečenie? Ja, všetko. Akože boli časy, kedy som chcel nejaké tenisky, tak som si ich kúpil a potom som 2 týždne bol na výfonkách. Proste, tak to je. Máš nejaké hobby, ktorému sa pravidelne venuješ? Okrem najzákladnejšieho. Hej. Chodím cvičiť do posilky. To je jediné asi, čomu sa venujem. Predtým od 6 rokov som hrával fotbal do zhruba 20. Potom som musel skončiť a takže už len tá posilka. Na nič iné moc čas nejde. A pravidelne? No, pokiaľ mi to dovolí čas a nejsem momentálne chorý, tak sa snažím športovať pravidelne. A pri športe chceš byť trendy, alebo si vystačíš iba s obyčajným tričkom a teplákom? Vystačím si s obyčajným tričkom a s peknými teplákmi a s pekným tričkom. Pekný. Hlavne nech to voní. Kde si na to potrpíš? Nepotrpím, ale mám rád, keď to pekne vyzerá. Takže si na tom nepotrpím. Pasívny šport, pozriem si fotbal, pozriem si hokej, pozriem si nejaké tie zápasy šeliaké, ak sa tam bijú a tak, ale vlastne to vôbec už nepozerám moc, lebo není na to čas, keď tak, tak si zahrám skore nejakú hru na počítači alebo na konzole. Športy? Ženské športy. Aquabely, lebo sú naopak niekedy. A čo smeš? Aquabely a čo ešte také? Ne, gymnastika je fajn, lebo tam všelijak sa rozťahujú. Ale akože to nepreto, ale proste iba ten talent obdivujem. No, takže to všetko. No, tak ne, že preferujem, tie ma teraz tak napadli. Ale však sú pekné, ne? No a ktorú športovú značku preferuješ? Športovú? No, asi keď športovú, tak Nike a Adidas, to je asi tak všetko. No Nike a Adidas. Nike hlavne tenisky, Air Max a Adidas väčšinou nejaké tie mikiny a takéto veci sa mi páčia. A na ženách sa niečo páči, aké štýl oblečenia? Tak to je rôzne, lebo ne každej sa hodí všetko. Alebo respektíve na každej vyzerá dobre niečo iné, ale tak ja mám rád, keď sa žena vie pekne obliecť a pekne zladiť a je úplne jedno, či má teplaky. Keď sa vie obliecť, tak všetko na mne vyzerá dobre. Keď to z nej vyžaruje, tak môže byť aj vo vreci. Ale sa spočka je vlastne však na žene najkrajšie, keď tam to není nič. Páči sa mi štýl mojej partnerky, jak sa oblieka, aj keď sa neoblieka. Nakupuješ obočenie pre partnerku? Áno. Často? Často. A páči sa jej to? Tak veľmi. Že vieš, že takto chce svoje? Viem. Poznám aj veľkosti. Všetky. Teda všetky veľkosti. Takže má to úspech. Určite. A ty dostávaš často prekvapenie? Akože veci? Ne. Nie, že si najradšej veľkú. No, najradšej si nakúpem sám, lebo teraz nechcem, no proste tí ľudia, ktorí by mi aj chceli kúpiť, tak netrafia sa do toho, čo mám rád väčšinou. Radšej si to kúpim sám. Prezradíš nám nejakú vtipnú pikošku z nejakých koncertov, čo si odsúdol? Ježiš. Takú najzaujímavejšiu. Najzaujímavejšie príhody sú na cestách v aute, keď hráme Meno, mesto, zviera, vec. A keď sa proste niekto snaží vynájsť, ale jednoducho to nejde, tak ja neviem, napríklad zviera na N je nedveď, alebo na E elefant,
na E. Elefant, vlastne to som už povedal, že proste takéto veci, čo sa týka menomesto zviera ves, asi sú také vtipné príhody. A vlastne teraz som mal jednu takú vtipnú príhodu. Fotili sme sa v jednom meste na jednej diskotéke a teda kde sme hrali. A chodili ľudia, všetko bolo fajn a došli von také dve slečny za nami hore. Také pekné a ma proste odsunuli na bok a odfotili sa same. Neviem, či ešte si pusu dali, no. Ako ja som tam stal v rohu, iba taký zastrčený. Aha. Oni nechceli... Všimli si ma, oni ma schválne odstrčili. No, tak to si mal pekne svoj. No, nesmial som sa. Ale akože vtipná bola pre všetkých okolo, ale... Presne tak. Takto presne reagovali, jak ty, no. Sa smeješ mne, akože sa mi to stalo, alebo... Ne, že? Nemám si to brať osobne. No, pre nich, hej, pre mňa, ne. Videlo to kopec ľudí tam, tak, vieš, som sa cítil... Menej cenný a... Že sa cítim menej cenný? Nie, že máš takéto príhody. Často ne, ale stačí jedna a to človeka poznačí na celý život, lebo... To srdiečko si pamätá také veci a hlavne tá mysel. No. Nerad na to spomínam, ale je to čerstvá spomienka, tak som to musel povedať. Chcel by si na záver niečo odkazať fanúšikom na Slovensku? Jasne. Nahoď sa, dojí sa nahodiť do handier, ktoré fakt stoja za to a sú top, pretože musíš vyzerať dobre a musíš sa obliekať pekne, keď chceš niečo v živote dosiahnuť. Není to len o tom, čo máš v hlave, ale dôležitý je aj prvý dojem a jak človek vyzerá, takže šup šup do obchodu. Veľmi pekne ďakujeme za rozhovor, že si nám našiel čas a želáme ti veľmi veľa úspechov nielen v tomto. Aj my vám za celú posádku všetko dobré, nielen v roku 2013. My ďakujeme za priestor, za rozhovor a tešíme sa opäť o rok. Najbližšie teda. Čaute.